Srdečne vitaj u Epodex. V tomto videu ti ukážeme, ako pomocou EP Coating od Epodex vytvoríš na svojej podlahe protišmikovú úpravu triedy R13 V10. Podklad musí byť nosný, suchý, dostatočne odolný voči ťahu a tlaku a čistý. Prach, olej, tuk a odformovacie prostriedky treba vopred odstrániť vhodnými opatreniami. Vopred napenetruj svoj podklad. Na to budeš potrebovať nasledujúce pomôcky. EP primer zložka A a B, gumová stierka, rukovec s valčekom, miešadlo a akumulátorový skrutkovač. Zložku B úplne nalej do zložky A a hmotu dôkladne miešaj asi 3 minúty. Odporúčame zmes následne preliať do inej nádoby a znova premiešať. Materiál vylej a rozotri ho gumovou stierkou. Následne ho tenko rozvaľkuj valčekom krížovým spôsobom. Nechaj náter pri 20 stupňoch Celzia vytvrdnúť minimálne 14 hodín a maximálne 36 hodín. Pokračuj hlavným náterom. Pre hlavný náter budeš potrebovať nasledujúce pomôcky. EP Coating zložka A a B, kremičitý piesok, EP farebná pasta, zubatá stierka, teleskopická tyč, rukovec s valčekom, miešadlo a akumulátorový skrutkovač. Zložku B úplne nalej do zložky A. Pridaj EP farebnú pastu v odporúčanom množstve, aby si materiál zafarbil. Celú hmotu dôkladne miešaj asi 3 minúty. Odporúčame zmes následne preliať do inej nádoby a znova premiešať. Materiál vylej a rozotri ho stierkou. Následne ho tenko rozvaľkuj valčekom krížovým spôsobom. Ešte tekutý EP coating potom posyp dodaným kremičitým pieskom zrnitosti 1-2 mm v nadbytku. Spotreba je približne 5 kg na meter štvorcový. Nechaj náter pri 20 stupňoch Celzia vytvrdnúť minimálne 16 hodín a maximálne 36 hodín. Odstráň pred ďalším náterom voľný prebytočný kremičitý piesok vysávačom alebo metlou. Pokračuj druhou vrstvou podľa rovnakého princípu. Následne nechaj materiál úplne vytvrdnúť. Podrobné informácie o spracovaní nájdeš na stránke každého produktu. Prajeme ti veľa radosti pri spracovaní našich produktov. Tvoj tím Epodex.